číslo 13 LFT ako lifetime, čiže dlhovekosť. Toto je novinka minulého roku. Lifetime podporujú obnovu poškodených buniek pre prirodzene mladý vzhľad, vyvážené zloženie mikroživín spomalujúcich starnutie pokožky, stimulujú metabolizmus a regeneráciu buniek, zvyšujú životnosť telomérov, čím umožňujú bunkám zostať dlhšie mladým. Majú silný antioxidačný účinok, chránia pred oxidačným stresom, prirodzene regenerujú po chorobe, dodávajú energiu, redukujú únavu a vysoko zvyšujú imunitu. Lifetime, teda LFT, sa skladajú z DNA účinných látok rozmarínu, kurkumy, zázvoru, pestreca mariánskeho, spirulíny, plodov čierneho korenia, krídlatky japonskej, granátového jablka, červeného grapefruitu, smrekovca sibirského. Všetky nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. A teraz si predstavte jednotlivé benefity týchto plodín. Tu sú v koncentrovanej forme v jedinom lahodnom draže. Nepotrebujete na obnovu svojej pleti a mladý vzhľad chodiť pod nôž. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín, jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete, nazývanou Accumulite SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo veľmi zjednodušene znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom na fakt, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným, unikátnym, funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí, sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, to znamená áno, môžu ich aj ľudia alergicky na bylinky a sú absolútne bez rizika. A samozrejme certifikované po celom svete.